Predstavte si mestečko, kde sa môžete naobedovať súčasne v Taliansku a v Slovinsku bez toho, aby ste sa pohli z miesta. Vítajte v Novej Gorici. Vítajte v meste, ktoré sa chystá ukázať svetu, že kultúra naozaj nepozná hranice. Nová Gorica je najmladším mestom v Slovinsku a leží priamo na hranici s Talianskom. Založili ju v roku 1948 a je živým svedectvom európskej histórie 20. storočia. Spolu s talianskym susedom Goríciou vytvárajú unikátny cezhraničný mestský priestor. V roku 2025 sa stane hlavným európskym mestom kultúry. It was actually quite a long road to this. I think the candidacy process started in 2016 already. Popravde, bola to dlhá cesta. Kandidovali sme už v roku 2016, ale naplno sme sa rozbehli až v roku 2020, kedy Európska komisia oznámila víťazné mesto. A dôvod bol naozaj veľmi špecifický. V 2020 tu bola covidová pandémia a bola na svojom vrchole, čo malo za následok obmedzenie pohybu medzi Talianskom a Slovinskom. Pre nás, čo tu žijeme, to znamenalo veľa nepríjemných obmedzení. Medzi Goríciou a Novou Goricou doslova vyrástol plot. A to bol jeden z dôležitých momentov pri rozhodovaní, pretože aj keď sú oba štáty súčasťou šengenského priestoru, stále riešime hranice a musíme diskutovať o tom, ako tieto obmedzenia prekonať. Mesto je známe svojou modernou architektúrou, živou kultúrnou scénou a blízkosťou k prírode. Nachádza sa tu univerzita, ktorá priťahuje študentov z celého sveta. My tento priestor nevnímame ako dve mestá, vidíme ho ako jednotný a je to dôležité aj z pohľadu kultúry. Začali sme prípravy s myšlienkou, ako prekonať hranice, nie fyzicky, ale mentálne. Ako to pripraviť, ako prekonať obmedzenia, prekážky a ako nájsť nové spôsoby spolupráce. Pre každého z nás to má veľký význam. Množstvo svetoznámych umelcov narodených v Slovinsku našlo cestu späť, aby pracovali na tomto projekte, ktorý rozhýbal celý región. Dôležitým momentom je tiež fakt, že celý projekt je pripravený bez podpory rôznych fondov. Všetky podujatia sú financované z vlastných zdrojov. Budúci rok bude pre Novú Goricu skutočným kultúrnym ohňostrojom. Mesto chystá viac ako 1000 podujatí. Tešiť sa môžete na Hranice nekonečnosti, sériu koncertov spájajúcich slovinskú a taliansku hudbu, od klasiky až po elektroniku. Alebo Chuť dvoch svetov, gastrofestival kombinujúci slovinskú a taliansku kuchyňu s modernými trendmi. Baví vás divadlo? Je tu epická cesta, predstavenie odohrávajúce sa súčasne v Novej Gorici a Goricii, kde diváci prechádzajú hranicou ako súčasť deja. A výnimočný vizuálny zážitok poskytnú digitálne mosty, interaktívna výstava spájajúca umenie a technológie. Celé centrum mesta sa zmení na obrovskú galériu pod holým nebom. V programe bude niekoľko výnimočných podujatí. Prvým bude samozrejme otvorenie 8. februára. To je pre Slovincov veľmi dôležitý dátum. Je to štátny sviatok, Deň kultúry. V oboch mestách bude množstvo podujatí počas celého víkendu. Ďalším vrcholom bude začiatok mája, kedy budeme spolupracovať s ďalším európskym mestom kultúry Chemnitz v Nemecku. A potom sa v septembri uskutoční veľké podujatie zamerané na jedlo, samozrejme so sprievodnými kultúrnymi akciami. Volá sa to Chute bez hraníc a zvyčajne sa to koná iba v talianskej Gorícii, no tentoraz sa festival bude odohrávať v oboch mestách súčasne a koncom roka sa tešíme na rozsvietenie vianočnej výzdoby v oboch mestách súčasne a bude to poprvý raz v histórii, kedy budú mať obe mestá rovnakú výzdobu a veľmi sa na to tešíme. Snažíme sa využiť všetko, čo máme k dispozícii, všetky umelecké projekty a tiež ukázať ľuďom, že kultúra je v podstate na dosah ruky. Od jazzových koncertov v starých továrniach až po poéziu čítanú na moste spájajúcom dve krajiny bude Nová Gorica v roku 2025 miestom, kde sa stretáva východ so západom a minulosť s budúcnosťou.